Ako uspieť po škole, keď nemáš ani euro? Škola skončila, na účte nula. Nájmy sú drahšie než tvestný. A ty sa pýtaš, dá sa vôbec prežiť? Dnes to fakt mladí nemajú vôbec jednoduché. Nájom za jednoizbák 650 eur, jedlo drahšie než v Nemecku, na auto nemáš a hromadná doprava tiež niečo stojí. A prax nemáš, pretože si makal iba na škole. A teraz všade chcú aspoň 3 roky skúsenosť. Za plat, ktorý ti nepokrie ani základné účty. Ale tu je pravda, dá sa uspieť aj bez peniaz. Len musíš mať iné zbrane. Hlad po vedomostiach, schopnosť učiť sa rýchlo, pokoru pýtať sa skúsenejších a odvahu skúsiť niečo iné než len klasický job. Ja som začínal od nuly, ale neostal som tam, pretože som nehľadal výhovorky, ale príležitosti. Zo začiatku sa skús nejakú dobu uskrobniť a o to viac makaj na sebe. Nemusíš bývať hneď v trojizbovom byte v novostavbe. Lokalitu si vyber podľa toho, kde máš aktuálnu pracovnú príležitosť. Ušetríš tak napríklad na cestovné. A hlavne na začiatku nemíňaj na hlúposť, ale získaj silnú finančnú gramotnosť, ktorú využiješ pri každom svojom rozhodnutí. Ak si práve skončil školu a chceš vedieť, ako začať zarábať aj bez peňazí, aj bez skúseností, napíš mi a pošlem ti cestu, ktorou som si sám prešiel.